Aj po našom koncerte pôjdeme sa aj fotiť. Samozrejme, priatelia, po koncerte my si dáme krátku 5-minútovú prestávku, dáme si pohár pitnej vody, opakujem, pohár pitnej vody, potom prídeme do vestibulu za vami, tam sú podpis karty, sú tam aj nejaké CDčka, ak si ich zakúpite, radi podpíšeme, radi sa aj sami odfočíme, ale ešte raz. Fantastický Jičín, zo srdca ďakujeme. Dávajte na seba pozor, lúčia sa s vami Kolárovci, dovidenia, ahoj! Ďakujeme pekne. Priatelia, ak budete mať čas a chuť, pozývame aj do Karvine, do Mikulova na stretnutie Goraľov v Pieniach. A mám k vám jednu prosbu, hlavne ku tým starším, starí rodičia. Učte vaše vnúčence, deti, nádherné moravské a české ľudové písničky, pretože to je tá vaša kultúra, ktorú si treba zachovávať a chrániť. Nech žijeme my všetci a túto skladbičku verím, že budeme spievať spoločne. A teraz vy. Ach, synku, Orali si, tatíček chce pán, orali si, oral sem, oral, ale málo. Oral sem, oral, ale málo, konečko svemi, bola málo, konečko svemi.